Moje meno je Stanislav Fejko, pôsobím ako vedúci projektu. Momentálne sa nachádzame na stavbe rozšírenia kapacít Javorova alej v obci Chorvátsky Grob. Takže momentálne sa nachádzame v jedálni, kde je to vlastne jednopodlažná budova, ktorou sme rozšírili vlastne tú kapacitu tej jedálny pôvodnej. Taká zaujímavosť je, že nad nami je vlastne zelená strecha a taktiež tuto na rohu je tieniaca technika zabezpečená zelenou stenou, ktorá keď sa rozrastie, tak bude vlastne slúžiť ako taký tieň. Hlavný objekt celého rozšírenia základnej školy tvorí nový pavilón základnej školy, kde sa nachádzajú všetky vlastne učebne, od klasických učební až po fyzikálno-chemické učebne a učebne pre výpočtovú techniku. Jeden z ďalších takých hlavných objektov je objekt telocvičňa, ktorá vlastne je veľkým prínosom tohto celého rozšírenia tých kapacít, keďže doteraz žiaci tejto školy vedeli využívať iba multifunkčné vonkajšie exteriérové ihrisko. Teraz tým, že majú krytú halu, tú plnohodnotnú telocvičňu, tak budú vedieť celoročne využívať telocvičňu na rôzne športy od tenisu cez badminton, volejbal a basketbal.